Rozprávajme sa. Čo je? Kámo, ja od teba nič nechcem. Nájdi si iných zákazníkov. Vieš čo, keby si bol slušný človek, možno by mi stačilo jedno. Sorry, bráko. Nalial som Kamile do drinku GHB, lebo ma odmietla a ja som ju chcel zbaliť. Lenže ani jej smrť ma nezastavila predtým, aby som to neprestal robiť ďalej. Nepí, ha? Lebo keď piješ, halucinuješ. Lenže ty sa dobrovoľne nikdy nepúšaš. Hovno. Takže ti treba trochu pomôcť. Vieš, že jedným hlatom sa dá zlomiť Hanka, ha? To neurobíš. Dobre, bol som to ja. A čo teraz? Celo veto! Nalial som Kamile a Alexandre GHB do drinku. A sere ma to, som debil, stačí? Na čo bolo dobré toto, ha? Aj tak ti nikto neuverí. Máš? Do poslednej bodky.